Priatelia, toto je borovica. A toto je zase dub. Nádherné stromy však. Borovica má vysoký obsah živice vo svojom dreve a preto horí veľmi rýchlo. Pri dube je to úplne naopak. V našom výskumnom lesnom centre sme sa rozhodli, že tento proces zrovnoprávnime. Ako to uskutočníme? Preženieme všetky živiny z oboch drevín našim automatizovaným výpočtom, čím dosiahneme spravodlivé horenie vo všetkých kotloch. Navyše pomôžeme tým aj pri práci pilčikom. A bude to mať ešte jeden primát, že budeme prví v Európskej únii a možno aj na svete. Ak som sa dotkol týmto videom nejakých pilčikov, tak sa im ospravedlňujem. Ak s tým nebudete spokojní, som ochotný na seba zobrať najväčší trest. A tým trestom je zákaz komentárov na sociálnych sieťach. Lesu a automatizovanému výpočtu zdar.